Nové MacBooky budú desivo rýchle. Takto to pred pár hodinami na nás vybalil Apple vo svojom novom keynote. Budú naozaj tak rýchle, alebo nás čaká iba obyčajný refresh? Poďme sa na to pozrieť. Začiatok konferencie s názvom Scary Fast sa niesol v znamení MacBookov a jeho využitie v rôznych pracovných príležitostiach. Tematicky Apple priniesol základňu Cupertinu do halloweenskej atmosféry, kde sa objavil desivý Tim Cook a privítal nás predstavením známej produktovej línie Mac. Priblížil nám, ako Apple Silicon je hlavnou súčasťou počítačov Mac s úžasnými vlastnosťami vo svojej triede. Touto informáciou nás premostil k predstaveniu novej generácie čipov M3. S označením M3 prichádza aj veľká zodpovednosť, a to zároveň s 3-nanometrovým výrobným procesom a taktiež s novou generáciou grafického jadra oproti prechodcovi. Na začiatku svojej prezentácie M3 čipu sa rovno vrhli na grafický procesor, kde krásne opisujú peknými slovami, ako je napríklad Dynamics Caching, ktorý dynamicky alokuje grafický čip na základe utilizácie počas práce s Macom. A potom nám ukazujú, ako dokáže tento grafický čip spracovávať rôzne 3D prostredia s pomocou aj ray tracingu, a týmto sa snažia priblížiť ten Mac viac k tomu gamingu, čo kopec ľudí povie, MacBook predsa nie je na hranie, ale keďže spoločne s ray tracingom a s touto novou technológiou mesh shadingu, ktorú predstavili, sa viac približujú aj k tým hráčom. Počas prezentácie ani nechýbala zmienka o tom, že M3 čip je omnoho efektívnejší na základe toho, ako s ním dokážete pracovať s rôznym výkonom a zároveň menej elektrickej energie je spotrebované s prácou s novým M3 čipom. Ako sme mali možnosť vidieť v predošlom keynote, tak celkovo sa Apple zameriava na to, aby bol efektívnejší a bol viac šetrnejší k životnému prostrediu. Podľa informácií, nový M3 čip je viac efektívnejší v rámci spotreby v porovnaní s 12-jadrovým ekvivalentom od konkurencie až o 50% pri rovnakom výkone. M3 je v porovnaní s M1 až o 30% šetrnejšia k spotrebe elektrickej energie. Čipy M3 Pro a M3 Max ponúkajú škálovateľný výkon pre najnáročnejšie aplikácie. To v jednoduchosti znamená to, že Apple sa snaží viac škálovať ich produkty pre určité publikum. To znamená, že pri M3 Pro a Max je viac z toho výkonu a logickejšie je to viac zamerané na profesionálnych kreatívcov, ktorí robia či už živú hudbu, či už sú to nejakí 3D grafici alebo modeleri, alebo video content creatory. Samozrejme Apple nezabúda ani na ďalšiu sféru, a to sú AI developeri, prípadne ľudia, ktorí sú v rôznych sférach nejakej medicíny, kde ten grafický výkon je nutný preto, aby ich obsah bol viditeľný v reálnom čase. Procesory M3 majú maximálny počet jadier v základnej výbave do 8 jadrách na procesore a 10 jadrách na grafickej karte. Pri M3 Pro je to 12 jadier na procesor, 18 jadier na grafickú kartu a pri maximálnom M3 Max je to 16 jadier na procesor a 40 jadier pre grafickú kartu. Čo však stále chýba, je podpora AV1 pri enkodovaní. Momentálne Apple, aspoň minimálne z môjho očakávania, bol v rámci predstavenia M3 veľmi dobrým konkurentom pre Nvidia alebo AMD, kde by mohli predstaviť svoj AV1 encoder. Bohužiaľ, nestalo sa tak, zostáva stále iba AV1 dekoder, ktorý má na svedomí len spracovávanie AV1 kodeku. Podľa slov Apple je nový MacBook s M3 niečo neuveriteľné, čo nedokázali notebooky predtým, ktoré mali, a že sú omnoho efektívnejšie a s výrazne nižšou spotrebou. To je však pravda, ale musíme brať do úvahy, že viac menej je to len taká PR-ková bublina, aby ľudí nahnali na to, že wow, tento procesor je niečo exkluzívne, čo tu ešte nebolo. Z jednej časti je to pravda, z druhej časti tam môžeme čakať jemné odchylky. Určite by som bol uvážlivejší a počkal si na reálne testy. Priamo začali porovnávať nové MacBooky s M3, ktorý je vraj výkonnejší o 60% oproti prvej generácii s M1. Je tam
Za mňa obrovská výhoda toho, že M3 čipy budú o mnoho lepšie zvládať ray tracing ako taký a budú viac pripravenejšie na tie workloady spojené s hrami. Viackrát sa počas prezentácie ukázal PlayStation 5 ovládač v spojitosti s nejakými hrami, takže môžeme očakávať veľmi veľkú konkurenciu v rámci toho, že MacBooky naozaj budú už takouto hernou platformou. No a nový MacBook Pro s M3 Pro čipom bude samozrejme výkonnejší a bude zvládať viac vecí ako jeho základný model, čiže môžeme očakávať o mnoho rýchlejšie editácie vo videách a samozrejme podporu až 4K obrazoviek, čo je oproti základnému modelu, že môžete napojiť až o jednu obrazovku naviac. No a posledný z predstavených čipov je s názvom Max, ktorý je určený pre videoprofesionálov, 3D artistov alebo AI developerov a podľa slov Apple je rýchlejší o 2,5 násobku oproti M1 Max čipu a k nemu viete pripojiť až 4 externé monitory, čo je to najultimátnejšie riešenie. A keďže nielen výkon je škálovateľný s čipmi, tak je škálovateľná aj pamäť RAM. Pri Max verzii viete doplniť svoju konfiguráciu až na 128 GB pamäte RAM, čo je neuveriteľné na notebook, ale musíte rátať s tým, že pri Apple si troška za to priplatíte. Čo je neuveriteľné, tak Apple sľubuje až 22-hodinovú výdrž na baterke. Osobne si myslím, že je to veľmi v teoretickej rovine, keď budete na tom notebooku len čisto prehliadači alebo budete robiť nejaké základné úlohy, tak tých 22 hodín bez problémov splníte. Ale ak by ste počítali s tým, že budete editovať na cestách 22 hodín video, tak bez nabíjačky sa určite nepohnete. Tam tá reálna využiteľnosť pri plnom výkone môžu byť tak 2-3 hodinky pri editácii nejakého 4K videa. Či už DaVinci Resolve alebo Adobe Premiere Pro. No a v neposlednom rade sa venovali predstaveniu novej farbičky a tým najtemnejším MacBookom sa stáva Space Black, ktorý je vyrobený z recyklovaného hliníka. Predpokladám, že sa veľmi inšpirovali čiernou verziou MacBook Air z predošlej generácie, ktorý nevyzeral zle, ale mal svoje problémy, čo sa týka svojho spracovania. Plynulo sa v prezentácii dozvedáme o novom macOS s názvom Sonoma, ktorá ponúkne lepšiu prácu s operačným systémom, hrami a podporou herných zariadení. Celkovo mi to tak prišlo, že nejaká veľká revolúcia sa v tom operačnom systéme nedeje, skôr mi to príde také, že nový macOS bude viac prispôsobený novému M3 čipu a tým pádom ten nový operačný systém bude lepšie pracovať s týmito procesormi. No a ako klasicky na záver sa dozvedáme, aká bude cena týchto MacBookov. To, či predáte jednu alebo dve ladviny, to už vieme, že minimálne jednu. Nové MacBooky začínajú na cene od $1599, pri väčších MacBook Pro 16-palcových táto cena začína na $2499. Keďže táto prezentácia mala 33 minút, tak už som tak nejak ku koncu cítil, že už sa toho moc nedozvieme, ale očakával som v kútiku duše, že predstavia aj iPady s M3 čipom, len to tam šplechnú a všetko bude v pohode. Ale ono nie. Oni predstavili refresh radu iMacov, kde sa prakticky nič také extra nezmenilo, až na to, že nový iMac má lepší displej a nové čipy. Cena týchto iMacov začína na $1299 v základnej výbave a dostupné budú rovnako na začiatku novembra. No a to je vlastne všetko. Prišiel Tim Cook, rozlúčil sa a odišiel. A to bola vlastne celá prezentácia. Bolo to desivé podľa vás? Čiastočne splnili očakávania, z môjho pohľadu mohli pridať aspoň do M3 čipov AV1 encoder. Ja si myslím, že konkurenčne by zmiatli úplne všetkých, ale ono sa to tak neudialo. Takže v podstate môžeme brať do úvahy, že M3 bude len obyčajný refresh M2 rady. Či sa to oplatí kúpiť alebo nie, to už ukáže čas a myslím si, že aj prvé testy na internete. Ak ste majiteľom predošlej generácie, neupgradeujte, dobrá? Nerobte to, ušetrite peniaze. Namiesto toho môžete prísť na moje kofičko, kde máte rôzny content, hlavne čo sa týka streamovania, keďže streamujem pravidelne na Twitchi, tak sú tam špecialitky pre ľudí, ktorí buď začínajú streamovať a postupne tam pridáme tipy, triky pre začínajúcich streamerov. Ďakujem vám pekne za zhliadnutie,
a my sa uvidíme v ďalšom videu.